Moja žena mi povedala, že veľa míňam za pivo. A vravím, hej. A 80 eur, posledný parfém, kto kúpil? A Rika mi vraví, ale to preto, aby som sa ti páčila. A na to máme pivo. Ako sa hovorí, pivo vynašli vlastne pred 3000 rokmi na to, aby aj škarili ľudia mohli mať sex. Odro, poď.